Takže čaute, čaute, ja som Jakub Šalgo a dneska hrám opäť Crash Bandicoot a dneska ideme ďalšieho bossa, doktora Nitrusa Bria. A nechápem, než sa tento, no toto je to, s týmto chemikáliami. No poď, a v tomto som veľmi dobrý, alebo toto už mám natrenované. Kámo. No aj Maťo je tu. A ten je tu furt. A keby tu býval, počkaj, on tu býva. Tak je to môj brat. Nenávidím ho. Jej, kámo. Pome, pome, pome. No, to tak vyhrú. To teda nie. Ty jeden. Headshot. Poď, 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 hečo! What? Čo sa stalo? Nechápem. Ja musím ísť bližší. Kámo. Headshot. Ja to bolo, nebol headshot. Maťo, Maťo, počkaj, počkaj, trošku sa stíš, dobre? Počkať, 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 počkať. Chill, headshot. Je dole. Takže, čaute, čaute. Sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám to video páčilo. A áno, Maťo, áno. Áno a čaute.